Ahojte, vítam vás pri novom videu a dnes si predstavíme ďalší zo stylovania kitov. Dnešný kit sa volá Allrounder Kit číslo 6 a Allrounder kity väčšinou obsahujú z každého rožka troška, čiže tento kit obsahuje niečo aj zo skincare a niečo aj z dekoratívnej kozmetiky. S dekoratívkou som mentálne nalíčená, takže najprv si predstavíme dekoratívku a potom pôjdeme na skincare. Pokiaľ o e-shope stylovania počujete úplne prvýkrát, tak je to ázijský e-shop, ktorý predáva korejskú, japonskú a aj inú ázijskú kozmetiku za skvelé ceny. Častokrát sa ma pýtate, či je to bezpečné odtiaľ nakupovať, je to úplne bezpečné a nakupujem odtiaľ aj ja sama často. Sice samozrejme tým, že ten tovar ide až z Ázie, tá doprava trvá dlhšie, ako keby ste si to objednávali zo Slovenska alebo z Čiech, ale naozaj tam majú tak výhodné ceny, že sa niekedy oplatí počkať. A samozrejme, mám pre vás aj opäť zľavový kód a s ním môžete mať také zľavu až 10%, takže viete ušetriť z tých skvelých cien ešte 10%. Konkrétne tento kit Allrounder 6 obsahuje dva rovnaké produkty ako Allrounder kit 4, ktorý som ukazovala pred pár mesiacmi. A prvým z nich je táto nádherná paleta od značky Unleashia, ktorá sa volá Glitterpedia a je to All for Coral Pink. A paleta je úplne úžasná. Naozaj, toto je takáto základná paleta, ako by mal mať doma každý, perfektná dokonca aj na cesty. Jednotlivé tiene sú neskutočne pigmentované, ukážem aj pre strihu swatche, naozaj krásna, úplne tip-top paleta. Takže túto určite odporúčam, pokiaľ často cestujete a chcete nejakú takúto iba základnú paletu s základnými farbami na jemné každodenné líčenie, tak toto je práve táto. Všetky matné tieni sú neskutočne pigmentované, síce dosť prášia, trošku mi to pripomína Anastasiu Beverly Hills, ale pokiaľ ju máte, tak viete, že stačí iba jemne ťupnúť, nemusíte do toho horiť ako v nejakej lacnej palete z drogerii. A dokonca tieto stlačené glitre sú skvelé. Druhý produkt, ktorý je rovnaký ako v predchádzajúcom kite, je maskara od značky Romand a toto je moja úplne top najobľúbenejšia maskara. Odkedy som ju vyskúšala, tak inú maskaru asi už ani nechcem. Volá sa konkrétne Han All Fix maskara a je to odtieň L01 Long Black. Značka Romand mňa osobne každým jedným produktom presvedčila o tom, že je to neskutočne dobrá kvalitná značka, majú perfektnú dekoratívnu kozmetiku. Táto konkrétne maskara má takýto zvláštny štetec, ktorý je veľmi, veľmi tenučký, ukážem vám to aj na close-up. A z jednej strany je rovný, z druhej strany je mierne zaoblený, naozaj perfektný aj na horné riasy a aj na spodné riasy a mne osobne naozaj vyrobiť nádherné, nádherné riasy, pekne obali jednotlivo tie riasy. A keď si vytočíte s klieštikmi, tak drží. Naozaj, ono keď to zasne, tie klieštiky drží vo vytočenom stave a oni počas dňa vôbec nespadnú. Jediný problém s touto maskarou je ten, že sa veľmi, ale veľmi ťažko odličuje. A mne klasické očné odličovače, tie vodové, na to vôbec nefungujú. Musím používať buď odličovacie oleje, alebo odličovacie balzámy. S ničím iným sa to nedá odličiť. Takže toto je trošičku problém, pokiaľ máte iba klasický očný odličovač, nemáte žiaden olejový alebo nejaký odličovací balzam, tak tu môže byť ten problém, ale pokiaľ sa odličujete olejovými odličovačmi, tak potom ani nepostrehnete nič. S tými to ide veľmi dobre, pretože táto maskara je vodeodolná, drží ako kliešť a jednoducho je ťažké ju dať dole, čiže perfektná aj na leto, na dovolenku, k bazénu, ona naozaj prežije všetko. Tretím produktom z oblasti dekoratívnej kozmetiky je značka Ammimi, alebo Meme, neviem ako sa to presne číta. Pre mňa úplne nová značka a bol tu blush, ktorý sa volá My Custom Blush. Toto je konkrétne odtieň, áno, odtieň bol prekrytý do nálepku a je to konkrétne 03 Lady Pink. Naozaj veľmi, veľmi pigmentovaný produkt, takže odporúčam opatrne. Mám ho taktiež na sebe, neviem, či to vidno, dal som si iba tak jemne. Nie je to úplne moja farba, toto bude perfektné pre bledulky. Je takáto svetlejšia, úplne že jemná, rúžová, pekná, naozaj pekná, ale nie je vhodná pre môj potom pleti, čiže toto tam bude perfektné, pokiaľ ste bledulky. A skôr máte takýto rúžový potom, nie žltý potom, ako mám ja.
Takže takto, ale ináč pigmentáciou skvelé. Takže toto bola dekoratívna kozmetika a teraz prejdeme na skincare. Produkty nemám otestované, pretože balíček došiel len včera, takže si povieme o nich iba tak vo všeobecnosti, na čo slúžia, na aký typ pleti sú určené, čo obsahujú a poďme na to. Začína ako klasicky, tak ako sa robí skincare a myslím, že každý začína s čistením pleti, odličovaním a čistením. A v tomto balíku je značka Isntree a konkrétne Chestnut LHA Jelly Cleansing Oil. Toto je takáto brutalita, pretože je to gelový čistiaci olej. Podľa názvu. Nestretla som sa ešte s takýmto produktom, že by to bol čistiaci olej v takejto akby gelovej forme. Vidíte, že je to v podstate takýto gel, ale obsahuje LHA kyseliny, čo je veľmi, ale veľmi šetrná forma exfoliácie. Jedná sa v podstate o gelovo-olejový čistiaci produkt, ktorý slúži na odličovanie a taktiež aj čistenie pleti od nečistôt. Obsahuje taktiež extrakt z orechových škrupín a LHA a v tejto kombinácii je to skvelé na exfoliáciu, veľmi jemnú exfoliáciu a taktiež minimalizáciu pórov a redukciu tvorby kožného mazu. A okrem týchto zložiek obsahuje aj veľké množstvo olejov, ktoré slúžia zároveň aj na hydratáciu pleti, čiže vlastne budete mať vyčistenú pleť a zároveň aj hydratovanú. Ďalším produktom je Tonicum a je to značka Abib. Už sme tu mali v minulosti esenciu, ktorá je skvelá a toto je konkrétne Abib Heartleaf Calming Toner. A trošku zvláštne je to, že úplne vpredu na obale je rozpis všetkých takýchto základných ingrediencií, ktoré obsahuje toto tonikum. A k takýmto základným zložkám, aspoň čo čítam na obale, kyselina hyaluronová, perfektná na hydratáciu, centella asiatica, perfektná pre veľmi citlivú pleť. Obsahuje v podstate aj extract z heart leaf, čo je hutinia srdčitá a tá upokojuje, regeneruje a predchádza vzniku vrások a taktiež aj mierne rozjasňuje pleť. Potom je tam pantenol a ďalšie množstvo milión iných extraktov z rastlín, ktoré neviem preložiť do slovenčiny, ale všetky vlastne tieto zložky majú protivrázkový efekt, protizápalový a antibakteriálny. Tento produkt je určený primárne pre všetky typy pleti, ale najviac bude sedieť suchej a veľmi citlivej pleti. Značka VT získava veľmi na popularite a to nielen vďaka ich SPF-kám, ale aj vďaka ich skincare a mám tu konkrétne Cica Vital Essence. Obsahuje Cica Hyalon a vitamín C. Hlavnou funkciou tejto esencie je primárne hydratácia a rozjasnenie pleti. A k tomu mu dopomáhajú hlavné zložky ako je kyselina hyaluronová, výťažok z pupočníka ázijského, teda Cica a taktiež aj vitamín C. Je to veľké 100 ml balenie, väčšinou zvyknú tieto esencie alebo sera byť po 50, ale tu toho máte naozaj že hojne, takže naozaj sa to určite oplatí, pokiaľ vám chýba nejaké dobré C-čko, na to sa určite mrknite. Predposledným produktom je značka Heimish a to konkrétne Artless Glow Base, čo je v podstate podkladová báza, ktorá má vlastne rozžiarujúce účinky. A nielen účinky svojim zložením, ale vlastne obsahuje aj takéto keby, nechcem povedať, že trblietky, ale ono vám to zanechá na pleti takýto keby lesk. A zároveň obsahuje aj SPF 50+, a PA3+, takže naozaj nielen je to vhodná podkladová báza pod make-up, ktorá rozžiaruje, ale zároveň aj chráni pokožku pred UVA a UVB lúčmi, čo je veľké pozitívum. Ja osobne nie som na takéto produkty. Poprvé, podkladové bázy veľmi nepoužívam už skoro takmer vôbec. A taktiež nie sú veľmi narožiarujúce produkty, pretože potom, neviem prečo, mne to nejde skôr. Je to produkt, ktorý je vhodný, pokiaľ máte suchú pleť, mdlú pleť, alebo sa vám páči vyslovene takýto glow na pleti. Tak to bude perfektné pre vás. Pre mňa osobne ani nie, ale poďme sa pozrieť na zloženie. Táto báza obsahuje adenozín, ktorý perfektne regeneruje, niacinamid, ktorý má protizápalové účinky a taktiež je perfektný pre aknóznu pleť, extrakt z divokej rúže, extrakt z tymiánu a z mety pornej, ktoré zmierňujú podráždenie a posilňujú kolagénové a elastinové vlákna. Samozrejme tým, že je to podkladová báza, tak nie je to určené ako skincare, ale poznáme Korejcov, oni stále do všetkého dávajú aj niečo, čo v podstate čiastočne slúži aj ako skincare.
to je vlastne perfektné na ich kozmetike. Čiže aj podkladová báza má perfektné zloženie. Ale toto asi najskôr niekomu posuniem, pretože nie je to typ produkt, ktorý ja používam. A posledným produktom je samozrejme SPF, pretože týmto zakončujeme stále rannú skincare. A je to moja veľmi obľúbená značka Skin 1004 a konkrétne Madagascar Centella Hyalusica Waterfit Sun Serum obsahuje SPF 50+, a PA 4+. Z názvu asi ste pochopili, že obsahuje Centella Asiatiku, ktorá pochádza z Madagaskaru. Neviem, či je niečom iná ako Centella Asiatica, ktorá pochádza z iných krajín, ale oni vlastne všetky tie produkty majú z tej madagaskarskej Centelly Asiatiky. Čo sa týka UV ochrany, tak obsahuje chemické filtre, ktoré chránia pred UV žiarením, a z skincare stránky obsahuje extrakt z popočníka ázijského, to sme sa tiež už hovorili, kyselinu hyaluronovú, ale okrem toho obsahuje aj extrakt z listov zeleného čaju, extrakt z brokolice a extrakt z rukoly. Všetky tieto extrakty sú zdrojom vitamínov, majú antioxidačné vlastnosti a antibakteriálne vlastnosti a taktiež aj hydratujú a tonizujú pleť. Čiže taktiež tu nemáte len čisto SPF-ko, ale máte v tom zakomponovanú aj skincare. Konkrétne od Skin 1004 poznám to ich druhé SPF-ko, ktoré má hnedý obal, to je perfektné, tak som zvedavá aj na toto. OK, a týmto SPF-kom vlastne sme si prešli všetko, čo tento kit obsahuje. Tieto kity sú výhodné, pokiaľ si ich kúpite ako kit. Samozrejme, všetky tieto produkty majú na stylovanie aj osobitne, čiže pokiaľ sa vám zapáčil jeden produkt alebo dva, tak samozrejme oplatí sa kúpiť asi tie samostatne, ale pokiaľ sa vám páči viac ako polka produktov, tak tento kit sa už naozaj oplatí a aj na tento kit platí môj kód. Takže môžete ho mať o 10 až 15% lacnejšie. Takže takto. A kľudne dajte dole do komentárov aj vedieť, aké máte skúsenosti s nakupovaním zo Stylovana, pretože naozaj často sa ma tu ľudia pýtajú, či to nie je nejaká fake stránka, či tie veci prídu. Takže pokiaľ máte skúsenosti, či už dobré alebo nejaké negatívne, určite dajte vedieť. Ja o to nakupujem tiež pravidelne a naozaj stačí len mať trpezlivosť a tie produkty prídu. Niekedy dosť meškajú, pretože asi tým, že majú tak dobré ceny, tak majú neskutočne veľa objednávok. Najmä okolo Vianoc to meškalo aj 2 týždne, ale bežne do 2-3 týždňov, pokiaľ tie veci majú na sklade samozrejme, tak vám dojdú do 2-3 týždňov a nemusíte sa bať. Ja osobne si stále dám balík aj poistiť, pretože človek nikdy nevie. A vlastne, keď si ho dáte poistiť, tak keď nejaký produkt bude pri preprave poškodený alebo sa stratí, tak samozrejme vám pošlu nový produkt alebo rovno celý balík. Takže toľko asi k nákupu z e-shopu Stylovana, ale nemusíte sa báť, je to bezpečné a viete nakúpiť naozaj za neskutočné ceny. A viete tam nakúpiť aj produkt, ktoré neviete kúpiť u nás na Slovensku. Takže toľko asi k tomu. Pokiaľ máte nejaké otázky ešte k nakupovaniu, kľudne píšte dole do komentárov a ja budem priebežne odpovedať a teším sa na vás na budúce. Ahojte!